Ešte nechápem, prečo sa tam vlastne to hovorí krabica? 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 Krabica. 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 Počkaj tu, ja sa vrátim. Charlie, ty nevieš ani, čo si pre mňa urobila. Takže ti musím poďakovať. Takže ti ďakujem. A ešte raz ti musím povedať, že ti ďakujem. A naposledy ďakujem. Ty si absolútny idiot. O čo sa tu jedná? Vráť sa na stoličku. Vravel si, že sa nedotkneš Charlie, ale ty si to samozrejme nevedel splniť. Ty presne. Toto je vec, čo som na tebe vždycky neznášal a doteraz to na tebe neznášam. Veď toto? Ja som jej nejak neublížil, veď. Ja som nevravil preto, že jej nemôžeš ublížiť, ale že sa predsa jej nemôžeš dotknúť. Mal si to vedieť a ty si to urobil. Ja som nevedel, že si tak fakt hlúpy, že by si toto dokonca nevedel. Ty si sa hral so slovami? Veď nikoho by nenapadlo, že by som jej nemal ublížiť, keď sa nemáš dotknúť. Tak ti poviem. Zlatíčko, som démon v pekle. Jasné, že sa budem hrať so slovami. Ak si to nevedel, je to len tvoja chyba. To je jedno. Teraz ťa už porazím, keďže ja som najsilnejší hriešnik v pekle. A ty s tým nič neurobíš. Vlastne pravda, ty si najsilnejší hriešnik v pekle. Málom by som zabudol. A vďaka tvojmu počínaniu teraz mám z krku ďalšiu dohodu. Takže ti musím veľmi krásne poďakovať.